Elon Musk je oficiálne technoking, koniec šerovania Netflixu a hacknuté nehackovateľné grafiky od Nvidie. Toto je Čo týždeň dal, pohodlne sa usaď a nasávaj novinky. Som tu pre teba každý týždeň. Povedzme, že si najbohatší človek na svete. Čo by ti ešte také chýbalo? Titul? To očividne chýbalo Elonovi Muskovi a preto svoju funkciu CEO Tesly premenoval na Techno King of Tesla a CFO Tesly bude odteraz Master of Coin. Ale veď ako nezazlievam im to, plány vychádzajú celkom dobre, tak sa môžu aj trošku vyblázniť. Napríklad booster Falcon 9 sa už rekordný 9. raz využil na vyslanie satelitov Starlink hore na orbitu a potom sa poslušne vrátil a je pripravený na ďalšie použitie. Za posledné 2 týždne teda takto na orbitu dostali až 180 satelitov a tá konečná hodnota 40 000 Starlinkov na orbite vyzerá o čosi reálnejšie, ale aj strašidelnejšie. V predošlých častiach som rozoberal postup Nvidia proti minerom. Jeden z krokov bol napríklad limiter na novo vydaných grafických kartách, napríklad RTX 3060, ktorý označili za nehacknutelný. To v podstate stále platí, no Nvidia omylom vydala verziu driveru, ktorá tento limiter v podstate úplne odstavila. Nvidia samozrejme ten driver stiahla, ale dobre vieme, že čo sa raz dostane na internet, tam navždy aj zostane. Tento prvý spôsob odkláňania minerov teda úplne nevyšiel. Druhý krok bolo vydanie grafických kariet špecificky určených na mining. Podobnými krokmi ale ide aj AMD. Podľa dát z driverov to urobia taktiež využitím starších čipov, a to presne Navy 12, ktoré boli použité predtým v niektorých Apple zariadeniach. Problém miningu a nedostatku kariet sa ale v podstate možno vyrieši aj sám a tieto spomínané mining karty budú nakoniec len odpad. Ethereum, teda mena, ktorá je na takéto ťaženie asi najvýhodnejšia, v roku 2022 prechádza na úplne iný koncept, ktorý by mining v podstate úplne vynechal. Jedná sa o tzv. Ethereum 2.0 a prechod zo systému POV na POS. Máme aj zo pár oficiálnych benchmarkov nových Intel procesorov 11. generácie. Čo sa týka single core výkonu, je tam určite vidno zlepšenie, ale hlavný problém je, že výrobné procesy Intelu sa zasekli niekoľko rokov za konkurenciou a aj z toho dôvodu je maximum, čo dostanete, len 8 jadier a 16 threadov, a teda ten multicore výkon oproti AMDčku je nič moc. Naopak Apple Mac Pro v 2022 bude mať jadier zjavne dosť. Čip od Apple bude mať v sebe 64 jadier, ako to ale pri Apple býva zvykom, cena je úplne niekde inde. Podľa leakov to bude asi $19,000 a v tom máte len 512 GB SSDčko, tak dúfam, že k tomu aspoň pridajú koliečka. Na druhej strane M1 Macy dostávajú updaty a napríklad už taký Photoshop bude natívne bežať na M1 procesoroch bez emulovania v rozete. M1 MacBooky zatiaľ naozaj nesklamali. Ak sa ti zatiaľ páči, čo tu robím, nezabudni dať like, nezabudni dať odber a poďme ďalej. Microsoft konečne prezradil, ako to je s odkúpením štúdia Bethesda. Hry, ktoré existujú aj na iných platformách, budú podporované a nestanú sa zo dňa na deň len hry na PC a Xbox. Zdôraznil ale, že niektoré z hier, ktoré výjdu v budúcnosti pod Bethesdou, budú PC a Xbox exkluzívne tituly. Som si istý, že tento krok sa Sony príliš nepáči. Nie, ale všetko je také ružové. Po PlayStation 5 ovládočoch došlo aj na tie Xboxové. Viacero používateľov sa sťažuje na tlačidlá, ktoré vôbec nereagujú, a najčastejšie to býva to Y-nové tlačidlo. Štúdio Roblox, ktoré vytvára mobilné hry, o ktorých som úprimne v živote nepočul a vyzerajú ako totálny rip-off Lego hier, predbehlo štúdia ako Ubisoft alebo EA, čo sa hodnoty na trhu týka. Vyzerá to tak, že ten mobile gaming má asi celkom budúcnosť. Asus s tým teda nejak aj počíta. ROG 5 je najnovší hráčsky telefón a vyzerá zaujímavo, ale čo je hlavné, je, že Ultimate verzia tohoto telefónu bude mať 18 GB RAM. To je vlastne viacej, ako má môj počítač. Je to teda gaming telefón, ktorý začína na asi 900 eurách a najlepšia verzia je na nejakých 1500 eurách, ale ako úprimne, keby som sa rozhodoval, že či dám 1500 eur za hráčsky telefón alebo hráčsky počítač, asi by som dlho nerozmýšľal. Programátori zo Steamu omylom vymazali CSGO, teda Counter-Strike, čo sa asi 550 000 hráčom moc nepáčilo. Našťastie po dvoch hodinách bola táto hra späť.
HTC vydalo nový doplnok Vive VR headsetu, ktorý bude v podstate snímať mimiku tváre a tvoje digitálne ty vo VR svete bude o čosi reálnejšie. Stojí $129 a vychádza krátko po novej verzii trackerov 3.0, ktoré si môžeš dať na seba alebo na nejaký predmet, ktorý chceš mať proste zobrazený vo VR svete. Vysvetlí mi niekto, prosím vás, čo sú NFT alebo non-functional token. Z toho, čo som pochopil, je NFT vytvorený pri, ja neviem, uploadnutí nejakého textu alebo nejakého obrázku, môže to byť nejaké umelecké dielo alebo status na Twitter. A to sa dá kúpiť alebo predať, ale keď to kúpite, neznamená to, že to vôbec vlastníte. Vlastníte len ten token. Kľudne mi to dole v komentári vysvetlite. Hlavné ale pre mňa je, že jeden umelec teraz predal tieto NFT za $70 miliónov a prvý statuf CEO Twitteru na Twitteri sa draží za nejakých $2,5 milióna. Dáme si ale aj menší update ohľadom Bitcoinu. Ten stihol prekročiť hodnotu 51 000 eur a teraz pomaličky padá, čo ale asi nebude trvať dlho, ale kto vie. Google Chrome konečne urobil niečo ohľadom nadmerného využívania rámky a výkonu počítača. Je to konkrétne verzia M89, čiže sú to nejaké nové updaty a počítač bude zaťažovaný menej o 20% a pri Macoch bude Chrome žrať menej energie asi o 60%, takže asi odporúčam updateovať. Netflix sa rozhodol niečo urobiť ohľadom toho, že asi 50% používateľov len využívajú účet kamaráta alebo niekoho v rodine. Po novom vám pri prihlasovaní môže vyskočiť nejaké upozornenie, že tento účet je niekoho iného a budete sa musieť pri prihlásení autentifikovať cez e-mail vlastníka alebo cez SMS. Detaily ešte nie sú úplne zrejmé, takže ak ste niečo také zažili alebo sa vám niečo také zobrazilo, napíšte to dole do komentárov, ale pre mňa to asi znamená, že sa vraciam späť. A nakoniec sa vydáme do Ruska. Vláda sa snažila zamedziť alebo spomaliť prístup občanov k Twitteru, kde pribúdali statusy o protivládnych protestoch. Vytvorili na to nejaký blocklist adres, ktorý ale úplne nefungoval tak ako mal a v konečnom dôsledku to spomalilo celý internet v Rusku. A ešte jedna vec. Rusko a Čína predstavili svoje plány na vybudovanie základne niekde na Mesiaci alebo na jeho orbite, určenú na vedecké činnosti. Samozrejme, podobné plány má asi každá väčšia mocnosť na Zemi. To bude ale na dnes bohužiaľ všetko. Čo týždeň dál bude odteraz bývať v strede týždňa, každý týždeň, takže nezabudni dať like, nezabudni dať odber, aby ti nič neušlo. Instagram je dolu v popise. Vidíme sa na budúce. Čaute.